šifrička, no. A ty kolesa... Takže ono to je dost extrém, teda merač to. Viděli jste tu kaškáru, koho by to zaujímalo? Česku na 340 skoro. Ještě nemá zaraděnou. Vozítko. Ufonské. To je husté. Dobré to vypadá. It's still. Ahoj, ahoj, vítám vás Letňan z Prahy. Aktuálně kráčám do PVA Letňany, výstaviště na Prague Car Festival, který se koná každý rok, přibližně v stejném období, na konci oktobra. A tento rok to nie je jinak. Samozřejmě vás tam vezmeme do sebou. Za chvilku jsem tam. Mali by tam být vystavovatelia, hodně zaujímaví z České republiky, z české scény, takisto z zahraničné scény. Frankenstein, GTR-ko, celá známe, známý drag špeciál a aktuálně jsem už přitom a tu stojí nějaké Lambo na križovatke. Takže si natočíme trošku, tak Lambo myslím. Pěkný zvuk to má, no. Tam je výstaviště teda, už vonku bude nějaká výstava, mala být vonku. Tam nějaké zvuky už počuť, pěkné. No, uvidíme, máme se na to těšit. Takže pojďte se mnou a užijte si to. No. Tu to robí klasický vozeně na Ferrari a pár aut, určitě tam bude stánok nějakého konkrétného vystavovatela do firmy, která ponúka tieto zážitkové jazdy. Tuto už sa blížim k výstavišťu, vstup je myslím tam, kde je tá budka, mám QR kód. Vstupné je klasicky 400 korun, ako vždy, klasické jednodenné, dá sa kúpiť aj dvojdenné za 500 a v predpredaji boli nejaké zľavy. To som nekupoval, neviem, nesledoval som to moc, nevedel som, či sem stíham ísť, či budem doma, takže na poslednú chvíľu vlastne idem sem. Tam niekto ture nejakú motorku, ale tak idem vnuka. Zákaz vertuka, to je jednoduchý vstup cez QR kód, tam máme nejaké poršáky. Asi sa zbehnem pozrieť prv, obídem to slabivo. A je tu, vozia sa tu na tých malých motorčičkách, takže tu bude zlý zvuk, no, ale ideme sa na to pozrieť. Tam nejaká korvetka pekná žltá ide. Nejaký hostia, ono je ešte skoro ráno, idem sa na otváračku relatívne, po otváračke asi 25 minút. Takže tady to sa vozia tie motorčičky. Nejaké auta tu už sú a niekto ešte určite dorazí, tak asi idem najprv vnuka, kým sa toto naplní. Uvidíme, že to budú zaujímavé kúsky, keď sem prídeme neskôr. Predsa len je nedeľa, ľudia neskôr stávajú, kým sem dorazia z iných miest a podobne. Nejaký Mustang, Corvette parkujú. Je vnuka a uvidíme, čo tam bude. To bude tá. Kaviarnička, kvídek, nejaký vystavovatelia už. Nejaké Mustangy. GTCS, tam žiadne nepočul. A nejaký Mustang. Jo, toto je pecka, proste je vstopanina. To je bomba. To je proste pekné auto, no. A nejaké Fordy ešte. Bronco, tam vidím nějaký Raptor, ale to je Bronco nové. Začneme halovo sem. Tam je nějaká tuningová scéna, jak to vidím, už takto cez dvere. Pěkný vstup docela. No, celko malá hala, ale máme nějakou S5-ku, tu máme Urusy. Rapstar, folie, no jasné, pekná je tato. Červenou, nevím jaká farba, to je zajímavá farba. To je dobrá folia. A ta modrá je pěkná. Vlastně z těchto dvou bych si asi těžko vyberal, teda normálně. Oba. Dva auta a dvě folie, no. Ale to je RS5 dokonce, ale to má aspoň RS5 logo. Těžko povedať při těchto vytunených autách, nebo to je jako sérii, to je rozpoznatelné, ale když to je takto brutálně upravené. Tak těžko povedať, ale má to 320 na tacháči.
a je to benzíňák, takže to bude respektka. Vlastně jak veľa autím. Docela dneska, nebo dneska, tento rok. Nějaká sedmička Audina, ale sedma, upravená, znížená. Česka, to je pekná. Pekná oranžovo-čierna kombinácia. Čo tu je ďalej? Nejaký bavoráčik. M3 samozrejme v základnej šedivej farbe. Ale má pekné kola. Pekné kolesa, hodne pekné. Dvaciatky. Pekná M3. Ale tie ladvinky nevypadajú. V realite vôbec špatne. Proste naživo to vypadá ako hodne dobre. Hodne, hodne dobre. A nejak Porsche, Dan Hanus, ktorý poznáme, youtuber, Carmedia.cz samozrejme, tam je nejaké husté Porsche, Eros má ďalšia, celkom dobrá placka, no, úplne na zemi, tej podložke, plastovo-gumovej. A lampo s takým brafom, no, to počne vypadá dobre. Vypadá dobre to auto, no. Tak Eros, no je, ale je dobrá. Korneliaky, ale to zniženie je ako husté, no. Stuchák, darmo. A to je z Polska. Jasné. Poliaci sú uchyláci na vzducháče. To žijeme. Lambo je dobré docela. Idem do haly trojky a vlastne som zavudol, že moc nemôžem nahrávať zvuk, keďže tu hrá hudba a YouTube by mi to vymazal. Ale tu nehrá hudba, tak to skúsim. No. Mercedesíky. O, to G-čko má peknú farbu. Celkové MG-čko určite, nejaké G-čko. To má ale hustú farbu, tú vínovú. 20 litrov primerná spotreba, to je pohode. Ale to nebá ok, teda. A tam je tá Alfa zelená. Alfa Romeo Tornale. Pekná farba, ale oni sa docela pekné farby začali dávať. Krásna zelená. Tu je Stelvio. Matnej bielej perleti, akejsi kompeticionné. Dobre. Alfy sú pekné auta. Také špecifické. Preto majú asi také špecifickejšie farby. Také teda červená je špecifická, ale tá zelená je pekná. Čo je tu ďalej? AMG GTR. Sú proste také klasiky. Koľko žijem v Prahe, tak preto ani neprídeš také výnimočné. Ale vždy, samozrejme, je to perfektné auto, no. Niekde nejaké Fordiček, Focus RSI, Octavka, Golfik dvojkový, Scirocco, Escort. Toto bolo, aké to som mohol auto prvé svoje kupovať kedysi, tento Escort, tento model, akurát štvordverový. To sú nejaké Hondičky, Civic, prvo. Bomba. Pekné, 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 no. Sú nejaké Porsche-áky ďalšie. Tu aspoň hudba nehrá, takže mi to snáď YouTube nebude chcieť vymazať alebo zablokovať autorské práva na hudby, to je des. Človek nemôže natáčať akcie, lebo tam hrajú hudbu a YouTube s tým má veľký problém. No. RS-ový nárazník, RS-ská to pravdepodobne není, ale nie som si úplne istý. Nie, V6T. No. Ale som narazník, no. Ja ale dnes väčší ten RS-ový narazník. To je jedno, či to je RS-a reálne, alebo mne. Nejaké ďalšie? Volkswagen Golfiky. Nejaký Golfik ďalší, Porsche. Ako príde mi, že je tu viac stánkov, ako bývalo. Všetké natrepané tu s nejakými vecami. Tu proste hromada výrobkov. Nálepky, šnúrky, logá. Svet autíček, fotička. Tu predstavujú asi, jak sa leští. Mám šlo nejaké hry, hrací stage. Teraz si ideme do ďalšie haly. Teraz som v hale 3 a idem do ďalšie haly. Netuším, kade, idem to tu pohľadať, prejsť. Taký miníčko. Miníčku. No, tu nič není. Tu sú vajcka. Jo, tu je tá jedáleň, jasne. Dobre, tam je vonkajšok a ďalšia hala, taká menšia, prechodová. Tam som ešte nebol. Tam som ešte nebol. Tam skôr. Nie, doľava. Takže tu máme Maranello.
si pamätám, kedy si dal, no ešte v mojom rodnom meste Kitty Pack, takto na červenom takomto Maranelle ja sa vozil. Na to čumeli ako tínedžeri, že ti bolo aké auto. Ferrari Maranello. Predsa len raritka, no. To je to nejaké nové Ferrari. Do Ferrari sa moc nevyznal. 296 GT3. Taký špeciál. To je dobrý. Otváranie. Otváranie na Batmana, no. Je, KTM-ka. Dobre, dobre to vypadá. To sú proste pretekárske autička, no. A tie motorčičky. Tu je Frankenstein, no, je Kristofádina a Frankenstein. GTR o 1700-1800 koní takmer. Na brzde dosiahnuť sa snaží 2000. Myslí, že má, ale na brzde sa to nepodarilo zatiaľ odmerať. Takže ono to je dosť extrém, teda merať to. Videli ste tu kaškáru, koho by to zaujímalo. Toto vraj má upgrade. Asi upgrade, že ho ťahá toto. Dobre, to je naranžované. Ale tá F-200, to je 200 pádina, Super Duty. To je proste obrovské. Späť tak po hlavu. To, tieto komíny, jak na kamióne. S týmto inak F-200 F-250 má ukážkáru tiež diel. Keby to niekoho zaujímalo, to starší diel. Rok, dva možno dozadu. Ale to... Hustá kára teda. Toto jazdí, to je dobré, no. Tam jazdí a po nejakých kopcoch. Toto má to GTR. Tiež vravím, pozrite si ukážkáru. Jak tam skúšali rôzne mapy. Má to rôzne verzie, ďakujem. Rôzne mapy to má. Som dostal nejaký nejasné prezenčný listoček už. 382 maximálka, ale není konečná, pretože nebola zatiaľ trať, na ktorú by ho pustili, aby to dokázal vyskúšať úplne ten top speed. Má tu nové kolá proti minulé, pred dvoch rokov tu mal husíry, toto sú nejaké MTčka. To má upgradeované údaje. Z 0 na 200 za 5,2, jo? Z 0 na 200. To je extrém, z 0 na 100 má nie väčšina ľudí bežných, a to je dvakrát takú rýchlosť za 5 sekúnd proste. Je to šialené, no. Pravím, pozrite si ukážkáru. To sú nejaké. Má hromadu cien. Padák, samozrejme. Musí mať padák, pretože ako má takéto kolesa. Sú 15-ky, myslím, ak si dobre pamätám. Nezmiestia sa mu tam veľké brzdy. Aj vpredu má. Vpredu má tie husíry. A nezmiestia sa mu tam proste veľké brzdy. Má tam ledva natlačené tieto. A proste tie brzdy to neobrzdia, to není šanca. A tuto naposledy dal video, som videl. A tu... Ešte len radí 5-ku, teda 6-ku. 6-ku a 340 skoro. Ešte nemá zaradenú. To bude tiež asi dosala masaker. To vypadá zaujímavo. Praha 9, Lukas, to servis. Preto sú tie servisy v Prahe také drahé, aby si mohli stavať takéto káry. A nie, tak srandujem, samozrejme, určite to podporujem. No, to je tak, ďalší bavorák. M4-očka pekná. Sme boli, teda je to Franky, sme prešli. Škodovka. Ja keď som bol malý, toľko škodovek jazdilo po ceste. Vene som sa vozil každú chvíľu. Teraz to už skoro není vôbec, vlastne takmer vôbec. Ďalšie nejaké Erosmy. Kajte na to. Tu je nejaká, zase nejaký okruhový špeciálik. Tu je Praga predsa. To som hľadal. Praga je český výrobca, takýchto super monopostov v podstate skoro. Je to hrozne malinké. Nejaké lampičko. Evo, to je nejaký vrchový špeciál, pravdepodobne. Jaj, ale tu je ľudí celkom pomerne málo, to je dobré. To sú nejaké maloposty, to som videl, ako viezli minule na Malníku, niečo z tohto mali. Asi toto bolo ďalšia formulka. No, to sú nejaké šialenosti. No, ty rýchločuny, nebo čo to je. Zaujímavé. To by som teda zabalil. No, do toho by som nesadol. Za prvé, to je extrémne malinké vo vnútri, ale že extrémne, tam by som sa snáď ani ja ako malý človek ledva zmestil. To má posed úplne dolu. To sedí človek. Díky. To je akože brutálne úzke, útle. To je zaujímavé. A vlastne posed je nižšie, jak je to tam. Ešte hlbšie se sedí, no? Dobre. A ten motor? To je psycho, že to je za 4 obrie výfuky. No, to musí byť dobrá bomba. A čo tu máme ďalej? Tam nejaké
obytňáky, obytňáky, to je mnoho zaujíma celkom. To je normálně bežný pražský byt, jedna káka. Tyjo, tak to je luxury, luxury. Pekné, pekné, dobré muslá. To vypadá dnuka samozřejmě lepšie. Jo, pohárik, aby se mi to nezbúral. Akože tam je normálně sprcha. Tyjo, tu hore je spací patro, které pravděpodobně když člověk jde spať, tak tam je nějaký mechanismus, že to zajde dolů. To je jisté. Dobré vymyslené. Pekné bodové světla a stropné. To je kuchyňa. Krása. No, samozřejmě na presuny města, zásuvky na USBčko, dobrý, kuchynka. Fakt jako normálně, že na cestování dobrý, dobrý. Pekná sprcha. Sprchový kút. Tak jako pekná predstavba. Tu máme nějaké lampičko, zase je to okruhové špeciály, nějaké závodné. V tom se vůbec nevyznám, vůbec to nesledujem tu scénu, ale jsou to určitě zajímavé auta. To je také GT3 Cup. Spoiler je hustý. Pozerajte, to je brutálně a to je, jaké to je velké. To je dvě moje ruky. To je nějaká formula další, nějaká korveta závodná, to nevím, co se někde podpisují na auta, lidi a očividně kreslí a tam. Tu máme RS3, další špeciál. A to jsou nějaké simulátory. Fordka, je, tak to je kára, nejlepší auto, co tu je. V tom závodě to musí být docela prdel, jako. To jsem si vyskúšal. Co to je? Netušíme čo, se pozrieme, jak to je ten, jak se volá Radikál, jasně. Právě tyto závodné věci jsou mimo mina, takže. Úplně nepoznám, je mi to tiež. Mně to je nějaký obytňák pro nějaký tým, očividně, alebo také něco. Ale to je teda obrovské. To je vysoké. Jsem volal Mustangu, dalej pozrieť, takže jdem pozrieť do nějaké haly ďalšej. Tuto sexu jsem nějak vynechal, nebo jsem byl zaujatý, je v 205 novou Jirka Perglu, ale tu je nějaká pekná GT3 RS-ka, myslím, že mi nějaká povedomá, jaký bych se neviděl na legendách, nejsem si jistý úplně, alebo něče obdobné, protože nebylo. Na legendách, tu je GT3 RS-ka, dalšia. Tyto ty Porsche-ky jsou pekné, s těmito šedočírnými úpravami. Tak je tu nějaké to, ježiš, to má taky krásnou farbu. Lampičko si zavereme ještě odzadu trochu. A jenom další haly. To zajímavé auta, no. Uvidíme, co bude dále. Tisícky M lidí. To je pěkná retro hala, no. Pěkná vička. Aero. O, to vypadá sto. Nič tam nebylo třeba. Dva pedále, ne, tři pedále. Odkladací priestor, meter skladací. To je fakt dobré. Tam je nějaká zajímavá. To je škodovka, no jasné. Smysl. Karosa. Karosa. Jaký futuristický volant, jaké futuristické zrkadělko a futuristické auto. Panoramatická strecha, vymoženost dnešních aut, braj, no. Toto má vlastně celou strechu, jednu velkou panorámu s rámom. Na kríž. To je vozítko. Ufonské. Podobá se to na to, kdo pozná Futurámu, tak ten jich diblík, jakomu flávtičku priladil, tak to je takové podobné. Korveta. C3, klasika, tak toto je úžasné. Toto jsou přesně Bugatky a takovéto věci. Bugatty modré, přesně. No, bomba, to je pecka. Je, že tu stojí fakt jako člověk a to je figurina. To periférně viděl, jsem obcházal. Je. Yeah. Kajte, to je hodně zaujímavé. A vypadá to tak retro ještě spravené. Také špinavé, keby to přišlo z okruhu právě. To připomíná mafiu jedničku závody. Ale jako... To je psycho. Tam jsou pedále. Pedál, nevím, jak to je. Pedál jeden, druhý. A hned tu je hriadel. To je šialené, v tom bych teda nechcel sedět. Člověk dá trošku blbě nohu. To nějaké budíky, ale tam olej, to je nějaká reťaz. To je hustý. Hustý. Mi to ani nechce zabrat. To je nějaká reťaz. Tam je reťaz. Ty, to je pekné. To je už také velké. Nejstatné vozítko. To je zase
pre bohatších ľudí, ktorí sa v tom vozili vzadu. Kočár. Kočár. To je tiež pekné. Čo to je nejaký... Jaguar, nie? Snaď myslím. Mal by to byť Jaguar, no? Jo, Jaguar. To žiadne sklo vpredu. Malinká ochrana, aby muky nevleteli do oka a do ucha. Do ucha to by sa musel dívať do boku, keby mi vleteli. Haha, vtipy. Toto má teda fakt veľké kolesa. Zaujímavé. Zlatné, zaujímavé. Aj toto je pekné. Je zlaté doplnky. Renault. No. Každý si tu nájde to svoje na tejto výstave. Od roku prvopočiatku auta, i keď to úplne prvé tu očinne není. Až po úplne nové. Ale ako, toto je fakt zaujímavý historický kútik, kde si človek pozrie, ako kedysi sa vozili a ľudia, no. Vozili sa tí ľudia, ktorí na to mali. A bolo to veľce zaujímavé určite. Požiarnícke auto staré, retro, Škoda. Nerebrík drevený hore. No, ideme do ďalšej haly. Je niečo zakryté, neviem, či to bude. Možno to niekedy otvoria. 1000 mil československý. Tam sú BMWčke ďalšie, Mercedesy, Porscheky, no. Viem to tu prejsť asi celé dokola zase nejak. Ono sa tu zle docela chodí, lebo je to križom krážom hore dole. Tam je tá český športiak. Sú nejaké zakryté Mazdy. To je maličké, to je to sladko. Tam, ty jo. To je úplne nad zemičko. 15 cm nad zemou zadok. Komu sa hovorí sedieť na zemi? MTX, no. Tatra V8. To je presne ono, to sme videli už kedysi na legendách. Český športiak, no. No a to je tiež zaujímavé. Musí to byť celkom zábava sa v tom voziť. Či som to neskúšal. Asi by to chcelo vyskúšať. Tu máme... Tiež myslím, že to je Tatra, nie? Takáto, jo. Tatra to bola... Teda je. S týmto žraločou plutvou, ako keby. Ale je to krásne deleštené. Pekne, pekne zreštaurované, udržiavané auto. S zaujímavou, šedivo zelenou farbou. Tu sú Porscheky, klasiky. Klasický Porscheky, 150 SL Mercedes. Další Mercedes, tam tie Bauráky. To sa budeme pozrieť potom. Po ceste Carrera 4S. No. Si pamätám, keď toto vychádzali ako novinky. Kúkal som na to v katalógu, v časopise a teraz sa to stojí také ako takej tej mileniálovej sekcii Porsche, no. Ale toto je to Porsche. To Porsche... Zabudol som názov. Porsche 959, ježiš, jasné. S tým zadkom takým zaujímavým. Zadok nie Porschácky, no. Teda špecifický zadok presne na toto konkrétny model. To je vlastne na turbo, úplná klasika proste. To je tá, alebo nie, manuál, plná história, jeden majiteľ. Walter Brun, nejaký Nemec očividne majiteľ. Manuál, 170 000 €. To je cena, 170 000 €. 3,5-4 milióny. Ale je to proste 19 turbo klasika, no. Ďalšie Porscheky. Táto bola predsa ukážkáru, táto tisícka. Jaguar na predaj. Jaguar XJS. Vyvolá sa cena. To je aukcia? To by bola. Za sobotu bola aukcia za 180 000. A toto za 100. Cel 500. Škoda, že som nevyšiel včera. Do Kelu. Ale vypadá dobré, sa to 500. Toto SL-ko, jasné, to sú tí z tej garáže, čo boli tiež v Ukáškáru minulé diel, čo zbierajú, prepredávajú autá a zberatelia. Bolo 290 a 300 pádina.
ale to už bylo v sobotu, no. Škoda, vydražil, no, za 187. Takže vyvoláčka byla 100 000. Vydražilo se za 187. Takže už to někdo vlastní. Toto je stále na predaj, to se nedražilo. Toto se vydražilo za... Toto byla 290, vyvolávací cena. Vydražilo se za 405. Dobré, no. A toto vyvolávačka 290, vydražilo se za 380 000. Veteráni na truc, tak sa volajú. Keby to niekoho zaujímalo, veteráni na truc, garáž, majú hromadu takýchto zaujímavých aut. Ale ako za 380 000 nie je vôbec taká zlá cena, no. A 187 celé 500. Idem sa pozrieť do haly 7, kde neviem čo je. Tam to zhrá nejaká hudba, takže neviem, či to budem s obkecom, alebo tam hodím vlastnú hudbu. Teď budem tvorit video a jsou tu pěkné auta. Budem tam sedat asi hudbu, takže nebudem nič hovorit, to je tam hudba přidaná. To je nějaká, to jsou nějaké závody normálně drifterské. Já jsem asi vošel do... Tam jsem nemal. Z druhé strany jdem pozrieť. Ano, zavítovec na sympatický úhel. Počkal si na ten zavítovec, už je stopy do teoretičky. A další kontakt, ale i tak porádi hodzený dobře. Pěkná jízda, škoda toho kontaktu. 3, 2, 1, go! Já bych tomu pridal ty autám nějaké repráčiky. Nějaké repráčky, aby to vydalo ještě autentické zvuky těch motorů. A to bylo ještě autentickější, ne? Aby to prostě robilo takový ten zvuk brutální. No, brutální z repráčku vlastně. Bylo to směšně sviští, já to je tak celé. Bylo by to zajímavější, takže si asi tvorím vlastní projekt a vymyslím to nějak, nevím. Alebo někdo, kdo by věděl jako, tak taký návrh. Rozbil to tu. Alka fialové Ečko, pěkné. Zníšené. Už to je hlub. Pěkné fialové Ečko. Čo tu je dělej? Toyota Leon. Byl. Trabí. Jen zo strany na stranu, ale jako na každé straně je to zajímavé. Tu je Corvette C5. A toto, to je jako dobré, okapotovaný motor. A to je kovové, to je husté, dobré to vypadá. It's steel. Steel. Takže je to steel, je to kovové. Hej, majitel. A tady je reprák, subwoofer, Tarantula, to si pamatáme, Soundstream, to jsem když si chcel. To je štýl, no, je to. A to je pan majitel nějaký Němec, typuje. No, Němec. Že interiér, jim z druhé strany to uvidíme. Kolesa jsem normálně prehliadol, ale ako zapustené ty rádky, to je brutál. A vzadu. A dám ruku. To je jak moje ruka. Šere Prágy na palubke hore. A tak neopřitek takým tou kožou. Bože, jak se to volá, ježišmarja. Já paně má to teda. Víte, že myslím. Ale to je dobré. No. Jdeme se pozrieť ďalej, kam jsem chcel jít ďalej, jdem tam. A je furt bokem, takže tam bude všetci driftéry, tam budou mať tie predstaviť svoj projekt, tam má Lukáš, furt bokem, myslím. Je tak, kurve, to vypadá dobré, ještě odpredu, to jsi si nevšiml. Člověk se zaměří na ty detaily a pak si nevšimne ten celok. Bohu se o, já nevím, to prečne.
Němčina mi nikdy nešla, tak velmi krkolomný jazyk. Fordy, další F-stopady na XLT. Těž to sila velké. To je Dočko, Ramko. No, to je super. Ještě to prežívá tady drifty. To je Lukášova Supra. Je kolesa, jazdí len jej koza. Kdyby jako zaujímalo, jak to jazdí, tak Lukáš má videa s tým. Koza Bobko má tiež videa s tým. Driftovali s tým v Ostrave, že někde tam u nich. Suprička, no. A ty kolesa, aj podle mě se na to celkom úplně nehodí ty kolesa. Není to také zlé, ale možno by to chcelo nějaké trošku jiné kolesa. Mají oni nějaký už hustý stálok s BMWčkovým nárazníkem. Dobré to vypadá. Chalani s Furtbokem mají už štýl, no. Tak se vymyslí pompy, veci. No a tu jsou další nějaké závody, autíčok. Tam je nějaká pekná S6, asi. RS6. Audi Sport, RS6. Pekne obšitá palubka Alcantarou, no. Interiér to má fakt pekný. Áno, toto si raz kúpim. No jo, dobré kolesa. Celkom to pekne vypadá, taká krvavá červená síta. A inak je to červené celé i vo vnútri. A taká kovová červená. Akože ty kolesa sa mi páčia. Veľmi, veľmi pekné. Karbon keramické brzdy samozrejme za 3 kg. Není to auto pre ľudí, ktorí nemajú na servisno. A to všetci viete, že to znamená je R6, takže nebudem o tom rozprávať zbytočne. Tu je nejaké TTčko, tu ešte na boku máme niečo, ďalší trabí. Boli tie vozítka. Tu je nejaký Lexus, Luxus Brilliant maska. Trblietkavá maska. Vykladaná. Ale musím povedať, že nevypadá to vôbec špatne, tá prvletelá maska, není to príliš a tak jemne doľaďuje do takého akoby taký štýl, taký trošku, či ako luxury štýl. Ale keď uvidíte ten interiér, ktorý som teraz videl, popri ktorom som šiel, tie kolesa sú dobré, je to špicaté, super cool, pekná zlatá. Ale teraz hlavne interiér. Tomu hovorím, luxury štýl. S tým sa niekto hodne vyhral, zrkadielka, samozrejme musia byť. Sedačky, tam vzadu nejaké, tam je vzadu hi-fi systém, normálne lampička, mobil otvorený večkový, poháre, whisky, jako pekné to je, dobre to vypadá. Možno trochu gíč, ale to ani je, podľa mňa. Zase nejaké tička v konzervách, lechovkách. No, kafičko by som si tu dal, asi kľudne. Dobre to vypadá. Je ta koža na vonkajšku. To je zaujímavé. Koža na páse, samozrejme. Ale jediné čo, tak ten šofér nemá nič luxusné úplne pri sebe. Je všetko luxusné toto pre posádku vozidla a šofér chudák. Ten máš proste volán a jazdí s tým, no to. My si to budeme užívať, kafička, pitička nejaké neznáme, čiže by som to nevidel. Ale poháre sú pekné, poháre Lexus logo. Štýlovka, no. Ďalšia štýlovka. Na ruka bolí normálne. Prechytiť musím mobil normálne, lebo už nevládzem. Tie kolesá sú... Konus krásny to má. Celá hlboký. A vzadu? Vzadu ešte väčšia. Bomba. Ten konus. Takých 10 čísel. Zapustený stred. Pekné kola, no. Nejaký Beetle, zaujímavý. Baby doll. A u Kaškáru som si nevšimol, tak idem pozrieť ďalej, či tu sú, či nie sú. Mali tu byť, mám pocit, takže idem to pozrieť.
Vůbec nevím, či je to za auto. Tak Merso mi nechala asi najdůležitější hlavu, kde je najzajímavější auto. Aventador od Mansory. Márou Hellcat. Takže